keď málo mám síl a cítim sa sám. Keď padám do hriechov, cestu nenachádzam. Keď vôkol mňa tieň už rozkladá stan, aj keď nepriateľ zúri, ja nezaváham. Svoju záchranu mám, chladím na kríž, skoro zjav sa nám, skoro príde Ježiš. Z prachu dvíhaš ma sám, zmývaš môj hriech, znovu cítim, že mám tvoju nádej aj smer, svoje srdce dám. Pred tvoj trón život dávam len tebe, Ježiš môj Boh, buď mi svetlom dní, keď budím v tmách, buď mi priateľom. Chcem počuť tvoj hlas, chcem počuť tvoj hlas, aj keď málo mám síl. Cestu nenachádzam, keď vôkol mňa tieň už rozkladá stan, aj keď nepriateľ zúri, ja nezaváham. Svoju záchranu mám, hľadí na kríž, skoro zjav sa nám, skoro príde Ježiš, z prachu dvíhaš ma sám. Cítim, že mám tvoju nádej aj smer, svoje srdce dám. Pred tvoj trón život dávam len tebe, Ježiš môj Boh, buď mi svetlom dní, keď blúdim v tmách, buď mi priateľom. Chcem počuť tvoj hlas, chcem počuť tvoj hlas. Svojmu Bohu spievame a hráme pieseň spasenia.
Jmeně Otca i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boha Otca i společenstvo Ducha Svatého, nech je s vámi všetkými. Drahé děti, Pán Ježíš nás zhromaždil, aby jsme s ním slavili poslední večeru, pri ktorej ustanovil eucharistickou obetu. V něj se za nás obetuje a v něj se nám dává jako chlieb života. Jsme šťastní, že můžeme být tak blízko pri Pánu Ježíšovi a že budete mať prvý raz plnou účast na svätej omši. Pri barankovej hostine príjmete chlieb z neba, samého Pána Ježíša. Vo sviatosti zmierenia sme sa očistili od hriechov a posilnili sviatostnou milosťou. Pán Ježíš nás zmieril so svojím Otcom. Zmierili sme sa aj navzájom s bratmi a sestrami. Naše srdce oplývá radosťou. Vyjadríme to aj návonok chválospevom. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, Král nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca. Modlíme sa. Bože, tajomstvom dnešnej slávnosti posvedzuje svoju cirkev vo všetkých krajinách a národoch. Napoň celý svet darmi Ducha Svätého a v srdciach svojich veriacich obnovuj aj teraz veľké skutky svojej lásky, ktoré si konal pri prvom hlásaní evanjelia. Skrze nášho Pána, Ježíša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. Keď prišiel deň Turíc, boli všetci vedno na tom istom mieste. Tu sa náhle strhol hukot z neba, ako keď sa ženie prudký vietor a naplnil celý dom, v ktorom boli. I zjavili sa im akoby ohnivé jazyky, ktoré sa rozdelili a na každom z nich spočinul jeden. Všetkých naplnil Duch Svätý, a začali hovoriť inými jazykmi, ako im duch dával hovoriť. V Jeruzaleme boli Židia, nábožní ľudia, zo všetkých národov, čo sú pod nebom. Keď sa teda strhol tento hukot, mnoho sa ich zbehlo a boli zmetení, lebo každý ich počul hovoriť svojím jazykom. I strpli a udivení vraveli. Nie sú títo všetci, čo tu hovoria, Galilejčania? A ako to, že ich každý z nás počuje vo svojom vlastnom jazyku, v ktorom sme sa narodili? My, Parti, Médi, Elamčania, obyvatelia Mezopotámie,
Judei a Kapadócie, Pontu a Ázie, Frígie a Pamfílie, Egypta a líbijských krajov okolo Cyrény, prisťahovaní Rimania, Židia aj prozeliti, Kréťania i Araby, počujeme ich vo svojich jazykoch hovoriť o veľkých Božích skutkoch. Počuli sme Božie slovo. Svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, nik nemôže povedať, Ježiš je Pán, iba ak v Duchu Svetom. Dary milosti sú rozličné, ale Duch je ten istý. Aj služby sú rozličné, ale Pán je ten istý. A rozličné sú aj účinky, ale Boh, ktorý pôsobí všetko vo všetkých, je ten istý. Každý však dostáva prejavy Ducha na všeobecný úžitok. Lebo ako je jedno telo a má mnoho údov, ale všetky údy tela sú jedno telo, hoci je ich mnoho, tak aj Kristus. Veď my všetci, či Židia alebo Gréci, či otroci alebo slobodní, boli sme v jednom duchu pokrstení v jedno telo. A všetci sme boli napojení jedným duchom. Počuli sme Božie slovo. Thank you.
Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Večer, v ten istý prvý deň v týždni, keď boli učeníci zo strachu pred židmi zhromaždení za zatvorenými dverami, prišiel Ježiš, stal si doprostred a povedal im: pokoj vám. Ako to povedal, ukázal im ruky a bok. Učeníci sa zaradovali, keď videli Pána. A znova im povedal: pokoj vám. Ako mňa poslal Otec, a ja posielam vás. Keď to povedal, dýchol na nich a hovoril im: príjmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené, komu ich zadržíte, budú zadržané. Počuli sme slovo Pánovo. Milé deti, dnes, ktorého je dnes? Ktorého je dnes? Dnes 5. júna 2022 naplnil sa čas a vy dnes o prvý raz príjmete Pána Ježiša do svojho srdca pod spôsobom chleba. Dnes je deň vášho prvého svätého prijímania. Ja si tak spomínam na svoje prvé sväté prijímanie, som mal 18. júna 1972. Všetci prítomní sa tešia na vás a vy sa tešíte na čo? Tešíte sa? A na čo najviac? Všetci tu prítomní sa tešia na vás a vy sa tešíte na? Na čo? Netešíte sa? A na čo sa tešíte? Na Ježiša. Áno, tak to má byť. Všetci sa máme tešiť na Ježiša. Do dnešného dňa, keď sa ľudia postavili pred oltárom, aby prijali Pána Ježiša pod spôsobom chleba. Vy ste sa postavili tiež, ale na miesto tela Pána Ježiša ste dostali krížik na čelo. Ale dnešný deň na čele tohto radu, týchto veriacich, ktorí sa cítia pri Božom stole, na čele budete vy. Prvýkrát príjmete Pána Ježiša. A Pán Ježiš zostane tak dlho vo vašej duši, pokiaľ ho sami nestratíte alebo nevyženiete ťažkým hriechom. Čiže najväčším nepriateľom človeka je hriech. Na to nezabudnite. Najväčším nepriateľom človeka je hriech. A svätý Dominik Savio mal životné heslo, bol vo vašom veku, že radšej zomrieť, ako zhrešiť. A týmto heslom sa riadil. A už ako 15-ročný sa stal svätým. Takže chráňte sa hriechu, aby Ježiš zostal navždy vo vašom živote. A nech vám v tom pomáha, a keď budete spolupracovať s patronkou
prvoprijímajúcich detí, tak sa vám to aj podarí. A viete, kto je patronkou prvoprijímajúcich detí? Viete kto? Je tu niekto, vie niekto, kto je patronkou prvoprijímajúcich detí? Je tu niekto? Blahoslavená Imelda. Imelda Lambertini, ktorá sa narodila roku 1321 v Bologni, to je v Taliansku, v bohatej šľachtickej rodine. A ako 10-ročná si od rodičov prosbami a plačom vymohla povolenie vstúpiť do kláštora. Ako 10-ročná. Tedy v tom čase aj rodičia zvykli dávať na výchovu alebo do škôl do kláštorov. Lenže v tomto prípade nemali záujem rodičia o to, aby Imeldu dali do kláštora, ale ona sama veľmi prosikala ako 10-ročná. Po čom najviac vy túžite? Ona už ako 10-ročná túžila stať sa reholnou sestrou. A nakoniec rodičia sa podvolili a dali ju do kláštora. A Imelda v reholi vynikala skromnosťou, mlčanlivosťou, poslušnosťou. Lenže pre vás mlčať a poslúchať, to je, hádam, najťažšia vec na svete, že? Mlčať a poslúchať rodičov, to je najťažšia vec na svete. Mám pravdu? Ale Imelda najviac sa vyznamenala ani nie takto poslušnosťou, ako úctou k najsvetejšej sviatosti. Máme velikánsku úctu, že už ako 10-ročné dieťatko. Ona celé hodiny trávila pred svetostánkom. A tak veľmi túžila prijať Pána Ježiša. Lenže v tej dobe bolo povolené pristúpiť k svätému alebo prvému svätému prijímaniu až okolo 14. roku. Čiže keby ste žili v tej dobe, by ste museli čakať, kým nedosiahnete 14-15 rokov. A ona, keď videla reholné sestry, ako prijímajú telo Pána Ježiša, tým strašne, to bola taká svätá závisť. A raz prekvapila reholnú sestru, idúcu od svätého prijímania, otázkou, kde hovorí: sestrička, prosím vás, povedzte mi, ako je možné prijať Pána Ježiša a nezomrieť od šťastia. Ako je možné prijať Pána Ježiša a nezomrieť od šťastia. Čiže už z tejto otázky vidíme, ako veľmi, veľmi túžila po Pánu Ježišovi. A keďže Imelda tak veľmi túžila a videla, ako tie reholné sestričky dennodenne prijímajú telo Pána Ježiša, tak ona veľmi tak od srdca k srdcom prosila Pána Ježiša, že aby urobil tú výnimku pre ňu, aby aj ona mohla ho prijímať. S takým užialeným srdcom prosila, modlila sa Ježišovi. A teraz si predstavte, zrazu, keby aj teraz tu, keby niekto, mali by sme tu také niekoho, také dievčatko, niektorá z vás, by tak veľmi prosila Pána Ježiša. A teraz zrazu by sa tu zjavila hostia a blížila sa tejto Imelde. A keď to kňaz uvidel, tak zobral paténu. Paténo, viete, čo to je? To je tá, na čo sa dáva hostia. Keď kňaz uvidel tú hostiu, ako prichádza vo vzduchu, prichádza k Imelde, pochopil, že túto hostiu, toho Pána Ježiša,
má dať Imelde. Tak zastavil patenu, tá hostia zostúpila na patenu a ten kňaz zobral a dal ju Imelde. A Imelda, keď to prijala, hneď padla na kolena, hlavou k zemi a tak vrúcne sa modlila, tak ďakovala pánu Ježišovi, že konečne sa jej splnil sen, víte, tak túžila po pánu Ježišovi, že ostala takto dlho na kolenách, zohnutá hlavou o zem a keď už dlhší čas bola v takejto polohe, prišla reholná sestra, chcela ju dvihnúť alebo chcela ju prehovoriť, aby ju vstala a zistila, že ona je mŕtva. Vlastne sa naplnili tie slova, ktoré sa pýtala sestričky, že sestrička, ako je možné prijať pána Ježiša a nezomrieť od šťastia. A ona prijala a zomrela od šťastia. A potom pochovali jej telesné pozostatky, čiže telo jej sa teší veľké úcte do dnešného dňa v kostole svätého Žigmunta v Bologni. Keď pôjdete okolo, dovolenku, skúste sa tam zastaviť. Imeldu potom vyhlásil za blahoslavenú pápež Leo XII. A roku 1826 pápež Leo XIII. Ju vtedy ustanovil za patronku prvopríjmajúcich detí. Takže na to nezabudnite, je patronkou prvopríjmajúcich detí. Od roku 1826 je blahoslavená Imelda. A je pre nás všetky vzorom lásky k pánu Ježišovi a veľkej túžby po ňom. Milé deti, takže učme sa od blahoslavenej Imeldy milovať pána Ježiša a čo najčastejšie ho prijímať pod spôsobom chleba. Čo najčastejšie. Ale ešte nezumierajte, lebo by ste veľmi chýbali, najmä mamičke, oteckovi, starým rodičom, kamarátom. Ale zároveň dávajte si pozor, lebo zlí priatelia vás budú zvádzať na hriech. A vy budete musieť zápasiť s pokušeniami zlého ducha. Aby ste boli silní vo viere a v láske k Ježišovi, musíte sa vedieť dobre modliť a čo najčastejšie prijímať Ježiša do svojho srdca. A to srdce musí byť čisté, bez ťažkého hriechu. Lebo keď nebude čisté, pán Ježiš tam nepríde. Takže od dnešného dňa snažte sa čo najčastejšie prijímať pána Ježiša. A keď budeme kráčať jeho cestami a takto často prijímať ho, raz sa stretneme s ním v nebi a tam na nás čaká aj blahoslavená Imelda, ktoré ste možno teraz počuli prvýkrát. Tam na vás čaká blahoslavená Imelda a čaká na spoluprácu s ňou. Takže častokrát modlite sa, vyprosujte si milosti skrze blahoslavenú Imeldu. Amen. A teraz si obnovíme krstné sľuby. To nahrádza aj to naše vyznanie viery, ktoré vám zapalí sviece.
Milí rodičia a krstní rodičia, pred niekoľkými rokmi ste priniesli tieto deti na krst, ktorí sa znovu zrodili z vody a z Ducha Svätého a dostali vzácny dar, účasť na Božom živote. A sľúbili ste, že ich budete vychovávať tak, aby sa v nich Boží život stále zveľaďoval. Vyznali ste vieru v Ježiša Krista a v tejto viere sa udelil deťom krst. Teraz ich privázate, aby mali účasť na oltárnej obete a prijali oltárnu sviatosť. Je to vzácna a svätá chvíľa, za ktorú sme všetci vďační a oslavujeme Pána, lebo je dobrý. Milé deti, pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia vyznali krstnú vieru, ktoré ste boli pokrstení a stali ste sa Božími deťmi. Dnes, keď máte plnú účasť na svätej omši a príjmete sviatostného spasiteľa, nášho Pána Ježiša Krista, obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojim srdcom a svojimi ústami pred tvárou svojich rodičov a krstných rodičov i pred celou farskou rodinou. A sľubíte, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné Pánu Ježišovi až do smrti. Pýtam sa vás. Zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekate sa vabivých pokušení, aby vás neovládol hriech? Zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu? Veríte Boha Otca, všemohúceho stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Svätú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Chcete žiť ako deti svetla a stále kráčať vo svetle Kristovom? Chcete úprimne milovať Pána Ježiša, najlepšieho priateľa detí a slúžiť mu verne v katolíckej cirkvi? Chcete sa nábožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch a na pobožnostiach? Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miluje deti, zachová vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú pre život večný. Amen. To môžete zhasnúť. Niekto zabudol, čo nasleduje. Bratia a sestry, milé deti, dnes je slávnostná chvíľa, pri ktorej Pán Ježiš po spôsobu chleba vstúpi do vašich srdc a zapali plameň svojej dobroty. Prestúpme spred neho a s dôverou sa modlíme. Prosme za svätého otca Františka, za biskupa Stanislava, jeho pomoceného biskupa Jozefa i za nášho duchovného otca, aby ako Boží služobníci viedli ľud k spáse. Prosíme, Kráľe, slyš nás. Pane Ježišu, prítomný v Eucharistii, posilni v nás ochotu modliť sa a tak sa dostávať bližšie k Tebe. Prosíme, Kráľe, slyš nás. Pane Ježišu, zachovaj vo svojej láske a milosti deti,
ktoré dnes prvý raz príjmajú Tvoje telo, aby žili v radosti, ktorú im nikt nevezme. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, priateľ detí, daj, aby prvopríjmajúce deti mali radosť, že budú mať hlbšiu účasť na sviatostnom živote Svätej Cirkvi. Modlíme sa za všetky deti na celom svete, aby poznali a milovali Pána Ježiša. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za vašich rodičov, starých rodičov, súrodencov a krstných rodičov, aby žili v Božej láske a milosti. Vyslíš nás. Pane Ježišu, pozbuď rodičov i krstných rodičov, aby svoje deti viedli k Tebe a boli im prvými učiteľmi a svedkami viery. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, žehnaj našu vlast a chráni od každého zla, aby sme žili v pokoji a bratské láske. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, brána do večnosti, daruj pokoj a blaženosť v nebi našim zosnulým, ktorí ťa prijímali oltáre sviatosti. Modlíme sa za naše deti, aby sa vzmáhali vo viere a v láske a boli v obľúbe u Boha i u ľudí. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za naše deti i za duchovných pastierov, aby sme v dobrej spolupráci s nimi zaručili kresťanskú výchovu našich detí. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, Ty si Boží Syn a v Eucharistii prebývaš medzi nami. Vypočuj naše prosby a veď nás k svojmu nebeskému Otcovi, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Dávam všetko,
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Prosíme ťa, Pane, daj, aby nám Duch Svätý podľa prisľúbenia Tvojho Syna pomáhal stále lepšie chápať tajomstvo tejto obety a priviedol nás k plnému poznaniu pravdy skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, lebo na završenie veľkonočného tajomstva zoslal si dnes Ducha Svätého na tých, ktorí si vo svojom jednorodenom synovi prijal za svoje deti. Ten Duch Svätý na počiatku cirkvi zjavil všetkým národom pravého Boha a rozmanité jazyky ľudskej rodiny združil o vyznávaní tej istej viery. Preto ľudstvo po celom svete klesá nesmiernou veľkonočnou radosťou, ale aj anielské zástupy neprestane spievajú chvalu spev na Tvoju slávu. Sú položené dary, chlieba, víno. Teraz v eucharistické modlitbe pozdvihneme si srdce k Bohu, budeme vzdávať vďaky, potom budem prosiť nebeského Otca, aby slovami a úkonmi Ježiša Krista Duch Svätý premenil chlieb a víno na telo a krv Pána Ježiša. A napokon po spoločnej modlitbe Pána zúčastníme sa na baránkovej hostine, na ktorej príjmeme Kristovo telo ako chlieb života. Naozaj si svätý, Páne, a právom ťa chválí každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána, Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posväcuješ všetko a ustavične si zhromažďuje ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstva. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Veľké je tajomstvo viery. Spasiteľ sveta, zachráň nás. Ty si nás vykúpil svojim krížom a zmrtvých stáv. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia,
a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho syna, napoň Duchom Svetým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svetý urobi z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženichom, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Jakubom a so všetkými svätými, ktorí nám ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoja a spásu. Vo viere a láske upevňujú svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Stanisláva, jeho pomocného biskupa Jozefa, celý zbor biskupov, všetky kňazov a diakonov, všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dáva svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Zhromaždili sme sa okolo stola, aby sme prijali Kristovo telo a krv. Ako jedna rodina sa obraciame k Bohu Otcovi v modlitbe, ako nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Pane, zbav nám všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježíšu Kriste, ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti vodaruj pokoj a jednotu, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Ktorý sníma hriechy sveta,
Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si došiel pod moju strechu, ale povedz mi len slovo. Svojemu zlásku.
ty by si mal byť šťastný a tak by to malo byť, pretože Boh ťa miluje a ja ťa milujem a tak by to malo byť. Boh ťa miluje a ja ťa milujem a tak by to malo byť. Mohol by som byť smutný, aj ty by si mohol byť smutný, a tak by to nemalo byť, pretože Boh ťa miluje a ja ťa milujem a tak by to malo byť. Boh ťa miluje a ja ťa milujem a tak by to malo byť. Máme sa mať radi ako bratia a sestry a tak by to malo byť. Máme sa mať radi ako bratia a sestry a tak by to malo byť, pretože Boh ťa miluje a ja ťa milujem a tak by to malo byť. Boh ťa miluje a ja ťa milujem a tak by to malo. Modlíme sa. Bože, Ty štedro dáva svoje cirkvi nebeské dary. Zachovaj milosť, ktorú si nám daroval, aby dar Ducha Svätého ustavične pôsobil v našich srdciach a sviatostný pokrm zveľaďoval v nás dielo večnej spásy skrze Krista, nášho Pána. Milé deti, tak sme to zvládli. Všetko to, čo tu vidíte, tie ozdoby, ten počet veriacich, to všetko kvôli vám. Kvôli vám prišiel Pán Ježiš na zem, aby sa vám daroval. A je už len na vás, ako budete pokračovať ďalej. Či s Ježišom, alebo bez Pána Ježiša. Nezabudnite, že najväčším nepriateľom, našim nepriateľom je hriech. A to nezabudnite. Milý Otec, dovolte mi prítomných detí i nás rodičov vám úprimne poďakovať, že vďaka vám mohli naše deti prijať do svojho srdiečka Pána Ježiša Krista. Áno, práve dnes je ten deň, kedy prvýkrát ochutnali chlieb života Ježiša, skrytého vo sviatosti oltárnej. Srdečne vám ďakujeme za váš čas, rady, usmernenia, vďaka ktorým ste deti pripravili na túto chvíľu, kedy sú bližšie k Ježišovi, ktorý je cesta, pravda a život. Týmto dňom sa deti nič nekončí, práve naopak. Život s Ježišom práve začína a bude pokračovať každým novým dňom. Poďakovanie patrí aj vám, rodičia, ktorí napriek všetkým nástrahám s radosťou vediete deti k viere. Áno, nie sme dokonalí, aj my často pochybíme. Dôležité však je, že sa usilujeme o to, aby z detí vyrástli pokorní a láskaví ľudia, zodpovední kresťania. Ďakujeme i Pánu Bohu za to, že nám doprial tento vzácny dar naše deti a spolu s nimi môžeme prežívať tieto krásne chvíle. Vrúcne prosíme i našu nebeskú matku, aby prijala pod ochranu kroky týchto detí, aby sa vždy vedeli správne rozhodnúť pre tú pravú cestu vedúcu do nebeskej vlasti. Pretože ako vy nás učíte, o čo tu ide, je predsa naša večnosť. Ešte raz, pán farár, srdečne vám zo srdca ďakujeme.
Ďakujem pekne. Ja si myslím, že spoločnými silami sa raz takto stretneme aj v nebi. Beda vám, ktorí tam neprídete. Ešte mám tu pár oznamov, ktoré sú súčasťou každej nedele. Teda môžete si na chvíľku sadnúť. Zajtra slavíme spomienku pre blahoslavenej Panny Márie, Matky Cirkvi. Štvrtok slavíme sviatok, ktorý je nazvaný sviatok nášho Pána Ježiša Krista, najvyššieho a večného kňaza. V sobotu slavíme spomienku svätého Barnabáša apoštola a o týždeň v nedeľu budeme sláviť slávnosť Najsvätejšej Trojice. Čo sa týka úmyslov svätej omši, tak budú obetované takto: pondelok za zomrelého Petra, manžela a celú zomrelú rodinu. Utorok na úmysel celebranta, štvrtok za zomrelých rodičov Máriu, mám v zatvorke aj Amáliu, a Konštantína Pečijových a celú zomrelú rodinu. Piatok za zomrelého Juraja, Jana, Helenu a ich rodičov. V sobotu za zomrelého Alojza Ovečku, v nedeľu 7.30 za zomrelú Alžbetu a Ľudovita Okasových, otca Ferdinanda a celú zomrelú rodinu, a 10.30 za várnosť. Na túto svetú omšu som obetoval, vyprosoval zdravie, Bože požehnania, dary Ducha Svätého pre oslavenca Pavla. Čo sa týka opratovania kostola, tak ako pred prvým svetým príjmaním, tak po prvom svetom príjmaní upratujú rodičia prvopríjmajúcich detí. A skúste to upratať tak, aby neprišiel niekto k úrazu, lebo pred príjmaním prišla k úrazu socha svätého Alojza. Tak opatrne, stáva sa aj to. A tie soky sú krehké. Dnešným dňom sa končí veľkonočné obdobie. Od zajtra sa modlíme Anjel Pána. Úplné odpustky veriaci, ktorí sa zúčastní na slávnosť zoslania Ducha Svätého na verejnom speve alebo recitovanie hymnu Veni Creator, môže za zvyčajný podmienok získať úplné odpustky. Pred týždňom bola aj zbierka na katolické masmedia, sa vyzbieralo 155,30 €. Pán Boh odmení všetkých darcov. A dnes je svetodušná ofera. A dostal som tu aj také pozvanie, vám ukážem plakát, ktorý bude na nástenke, pozvanie na duchovnú obnovu. James, neviem, ako sa číta, Maniakal. Bude to v Hlohovci, športovej arene, 17. až 19. júna 2022. Takže podrobnejšie informácie na tomto plakáte. Ináč je to mimoriadne obdarovaný kňaz veľkými mimoriadnymi milosťami. Takže veľmi odporúčam zúčastniť sa tejto duchovnej obnovy. Opakujem, 17. až 19. júna v Hlohovci, športovej arene. A teraz vám dám slavnostné požehnanie Ducha Svätého. A potom ja s deti vyprevadím von, tak sa patrí, ako sme prišli do kostola, tak aj vyjdeme a potom sa vrátime do zakrestiu späť a urobíme si foto, aby sme mali pamiatku na ten krásny, jeden z najkrajších dní vášho života. Ja si spomínam na 18. jún 1972 a vy budete spomínať na 5. jún 2022. No, veľká vďaka patrí všetkým vám, ktorí ste to ozdobili, všetkým vám, čokoľvek ste dobre urobili v rámci tej prípravy, nech vás Pán Boh za to odmení. A teraz už príjmite Božie požehnanie. Pán s vami, Boh Otec svetla, ktorý osvietil mysle učeníkov vyliatím Ducha Svätého Tešiteľa,
nech vám dá radosť z jeho požehnania a bohato vás naplní trvalými darmi Ducha Svätého. Amen. Nech oheň, ktorý sa zázračne zjavil nad učeníkmi, zbaví vaše srdcia každého zla a naplní ich svojim svetlom. Amen. Duch Svätý, ktorý zjednotil rozličné jazyky vo vyznávaní tej istej viery, nech aj vás utvrdí vo viere a privedie do večnej blaženosti. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého nech zostupí na vás a zostane vždy s vami. Choďte mene Božom. Som už v takom veku, že zabudám a skoro som zabudol obdarovať, aby mali pamiatku na prvé sveté prijímanie, pamätné listy, ruženček a ostatné veci, takže teraz vám to rozdám, sa ospravedlňujem, že som na to zabudol a tým pádom vás prosím, modlite sa za mňa, aby som prestal zabúdať.